Nachádza sa v tejto miestnosti ešte niekto, kto sa ani raz nestretol so slovným spojením energetická kríza? OK, predpokladám, že asi nie, aj keď vidím dosť mladé publikum a naozaj ma teší, že záleží vám na vplyve pre budúce generácie, pretože to ste aj vy. A veľmi to súvisí s témou, o ktorej sa budeme baviť, pretože energetika a spotreba energie je naozaj ten vplyv, ktorý na konci dňa bude determinovať, v akom svete budeme žiť. No a veľmi sme si to začali uvedomovať najmä nedávno a žiaľ Bohu nie pre tie vplyvy, o ktorých ste hlasovali aj vy, ale na konci dňa, keď budete pracovať ako manažéri vo veľkých fabrikách a firmách, tak si uvedomíte, alebo budete tlačení k tomu, že predsa len tým firmám ide o ten profit a aby mohli fungovať ďalej, musia zarábať. To znamená nielen viacej predávať, ale aj menej míňať. No a keď prišla energetická kríza pár rokov dozadu, tak zrazu všetci chceli začať šetriť. Hej? Pretože tie čísla im nevychádzali. Len čo si uvedomili? Že vôbec netušia, kde môžem šetriť, ako môžem šetriť a koľko mám vlastne ušetriť. No a ten problém bol, aj do veľkej miery dneska ostáva, že firmám chýbajú dáta. My dneska žijeme v dobe, kedy každý máme so sebou svoj telefón, všetko je digitalizované, meriam si tep, meriam si tlak, meriam si puls. A predstavte si, že taká dôležitá vec, ako je spotreba energie, na ktorú priemerný priemyselný podnik míňa častokrát 10 000, možno až 100 000 eur ročne, tak vyzerá takto. Stále 2/3 firiem na Slovensku, keď sa aj rozhodnú analyzovať si svoju spotrebu, robia to tak, že ten pán energetik sa prejde po firme, nachádza tam takéto krásne analogové merače, potom si prepisuje tie hodnoty na papier, potom si ich dáva do Excelu a potom aj tak nevie, čo s tým má robiť. Alebo druhý spôsob, príde energetický auditor, ktorý zozbiera faktúry, čo je vlastne len jedno statické číslo na celú firmu, na papieri. Je to extrémne pracné, je to drahé, nič mi to nepovie a hlavne je to neskoro. Hej? Tá škoda sa už stala. Niečo, čo sa približuje už tomu obrazu 21. storočia, sú inteligentné merače. Žiaľ, na Slovensku nie je tak zatiaľ rozšírené, ani teda v prostredí strednej Európy, zhruba tretina firiem na niečo takéto už nabieha. Avšak aj tam videli sme takéto firmy, obzvlášť sú to tie veľké korporáty, kedy máme veľké očakávania od nainštalovania týchto zariadení, budem zbierať dáta, budem optimalizovať, budem lepší. A opäť, čo sa udeje, že oni zistia, že vlastne chodia mi dáta, ale ja ich musím analyzovať potom. Ja s nimi musím pracovať, musím robiť kalkulácie, musím robiť predikcie. A úprimne, kto má na to čas dneska? Hej. Myslíte si, že taká priemerná firma má tím dátových analytikov, odborníkov, ktorí dennodenne sedia nad dátami a vyhodnocujú, ako môžem optimalizovať, kde ako môžem šetriť? Nie, to je utopia, žiaľ. A obzvlášť v dnešnej dobe, kedy naozaj poviem, konečne už sú tu tie tlaky aj na optimalizáciu energií. Jednak skrz to, že pre ten vplyv na budúce generácie je to zásadná otázka. Donútili nás k tomu nakoniec až tie peniaze, čo je, si to môže znieť smutne, ale aspoň teda prišla tá motivácia. Prišlo nám ESG, asi ste počuli o ESG, je to teda taká vyhláška, ktorá nás trošku nutí niečo s tou energetikou robiť. Zároveň dejú sa mnohé dobré veci, budeme môcť medzi sebou za chvíľu zdieľať energetiku. Tým, že mám solárne panely, môžem energiu nielen míňať, ale si ju aj uskladniť, posunúť ďalej, predať a tak ďalej. Ale na toto všetko potrebujem mať dáta. Hej? Predsa musím vedieť, koľko sa kde vyrobí, pošle a tak ďalej. Bez toho je to chaos. Hej? Nedá sa. Môžete si teraz predstaviť, že ako tí budúci manažeri týchto podnikov už nebudete musieť robiť tie zaostalé veci, ako som popisoval, ale na svojom smartfóne môžete vidieť spotrebu každého jedného zariadenia vo svojej firme v reálnom čase a nie len to, ale môžete vidieť aj do budúcnosti. Budete vidieť, koľko budem spotrebovať zajtra, kde mi hrozí prekročenie, za ktoré budem platiť pokutu, ak sa stane, kde mi hrozí skrat. Hej? Ak som manažer nemocnice a vyskratuje mi tam nejaká časť, tak je to dosť problém niekde na ventiláciách na iske.
ak dojde k preťaženiu a vyhoreniu toho elektrického rozvádzača, tiež tomu chceme asi predchádzať, lebo je to nebezpečné. A toto všetko mi na pozadí počíta, vyhodnocuje, analyzuje práve umelá inteligencia. Takže dneska asi všetci poznáte ChatGPT, všetci poznáme dneska Large Language Modely, je to veľká téma. Možno niečo, čo nie je až tak populárne, sú modely strojového učenia. Technici, ak ste tu nejaký určite viete, je to tiež súčasťou teda tej generácie umelej inteligencie, ktorá čo robí, je, že zbiera dáta, enormné množstva dát a vie si na nich vytvárať svoje modely, predikcie, analýzy. A toto je niečo, čo sme my vyvinuli práve s účelom optimalizácie tej spotreby. Aby som to možno trochu popísal, takýto produkt dneska tu je. Využívajú ho už, či už firmy, či už nemocnice, verejné inštitúcie a volá sa to Data Monitor. Nechcem tu robiť extrémny sales pitch, ale aby ste tomu chápali. Pozostáva to zo 4 modulov a opäť porovnajme si to vždy s tým, čo som ukazoval predtým, s tými analógami. Hej. Tak namiesto toho dneska jednak mám modul Data Meter, ktorý mi ukáže dáta na takom peknom dashboarde v reálnom čase. Hej, už to je posun milovými krokmi oproti tomu, čo tu máme dnes. Ale to je len základ, tam nekončíme. Modul Data Plan. Ten robí presne to, že sa učí tie dáta z minulosti na každom jednom stroji. Či je to nejaký vstrekolist, či je to CNCčko, či je to v nemocniciach trebárs ventilácia. A vidí, čo bude robiť o hodinu, vidí, čo bude robiť o 15 minút, čo bude robiť zajtra, pozajtra. A ja viem tým pádom lepšie plánovať. Viem predchádzať tým prekročeniam, noriem, kapacít, tomu, čo sa potrebujem vyhýbať, pretože dneska, aby som to uvedol na správnu mieru, keď prekročím tú svoju kapacitu, dostávam pokutu. A dozviem sa to na druhý deň, čo je dosť škoda, lebo potom zaplatím pár tisíc eur. Umelá inteligencia mi to vie povedať dopredu. Pozor, tuto o 10 minút prekročíš rezervovanú kapacitu, zníž výkon na toľko. Zachránili sme stovky tisíc eur už tým používateľom, ktorí toto majú. A to je naozaj veľká vec. Zároveň firmy sa boria s plánovaním, nevedia plánovať, nevyznajú sa v tých svojich dátach. Toto je niečo, čo umelá inteligencia vie spraviť za minútu. Opäť dochádza k znižovaniu nákladov na výrobu, hlavne v tých veľkých fabrikách. Opäť to znamená znižovanie uhlíkovej stopy, lepší vplyv na budúce generácie. Hej? Len skrz to, že nemrhám zdrojmi, že si ich viem lepšie rozplánovať, že viem, kedy, čo sa mi udiať. Modul Data Guard je o tom, že ma práve upozorní. Hej? Nie je to už len o tom, že ja sa mám pozerať na tie grafy, mám si pozerať tabulky a tak ďalej, lebo hej, kto má na to čas. Keď niečo hrozí, keď musím zareagovať na zdravie, je to pravda, pípne mi SMS-ka, pípne mi notifikácia, pípne mi alarm, niečo, čo poznáte opäť zo svojich smartfónov, tak toto tiež posúva tú energetiku ďalej. No a na konci dňa Data Analytics, ktorý už sa nevenuje len energetike, ale ako keby je to taký doktor tých strojov. Keď vznikne nejaká anomália, či už na napätí, na frekvencii, na tej spotrebe, tak ma upozorní, pozor, tuto niečo nie je v poriadku, že môže sa ti dreť ložisko alebo zapcháva sa ti nejaké čerpadlo. Chod to pozrieť, lebo opäť stalo sa u klientov, že odhalila sa takáto možná porucha, ktorú keby neriešili, oprava za 20 000 eur. Hej, to je to isté, ako keď idete na preventívnu prehliadku, tak častokrát predídete potom nejakým horším následkom a liečbám, lebo to viete dopredu. Hej. No a je tu 5. modul, ktorý dneska vôbec prvýkrát predstavujeme verejnosti. Je to náš chatbot Dalibor. Je to vôbec prvý virtuálny energetik, ktorého máte vo vrecku a slúži presne na to, že grafy, alarmy, tabulky sú super. Je to paráda, ale dneska všetci používame Gemini, ChatGPT, sme na to zvyknutí. No a teraz ja sa môžem toho chatbota spýtať, hej, že OK, kde prekračujem normy, na ktorých zariadeniach? Bum, vyhodí mi to. Zoraď mi stroje podľa spotreby za posledných 6 hodín na tomto oddelení. Bum, vyhodí mi to. A dokáže oveľa viac. Na konci si ukážeme ešte demo, kde v podstate prvýkrát vôbec, a čo sme si aj robili prieskumy celosvetovo, sme spojili reálne dáta od klienta v reálnom čase aj s predikciami, s reálnymi trhovými dátami, ktoré sú na GPT-5 a všetky tie dilemy, ktoré dneska sa riešia, že ako mám nakúpiť energiu, aký si mám dať kontrakt, mám ísť na spot, mám mať nejaký hybrid,
toto ten chatbot vie vyhodiť za pár sekúnd, pretože má všetky tie informácie. Takže dovolím si hovoriť, že toto naozaj bude zmena na tom energetickom trhu a ešte to prinesie veľké veci. Je to zatiaľ na testovaní u 2 klientov, takže teším sa budúci rok, keď už vám predvedieme, aké to malo výsledky. V zásade teda celá tá myšlienka je v tom, ako znie aj táto prezentácia. Čo je merané, to je riadené. Hej, a všetci si už asi dneska uvedomujeme tú cenu dát. Dáta sú zlato. Dáta potrebujeme a musíme ich zbierať. Ale potom je to aj o tom, že čo s tými dátami robíme. Ležia nám ľadom? Alebo ich sem tam zanalizujeme manuálne? Prečo nenecháme AI robiť to, čo jej ide najlepšie? AI je v tomto perfektná. AI sa nepýta, prečo by som to mal analyzovať. Nepotrebuje spať, nepotrebuje jesť. 24/7, vždy pri príchode nových dát, každú 1 minútu príde nová analýza, nová predikcia, nová detekcia anomálií a v momente, keď niečo začne hroziť, tak ja ako manažer o tom viem, dostanem tú SMS-ku, dostanem notifikáciu a idem, riešim. Namiesto toho, aby som potom hasil prúsery. Takže aj teda na študentov apelujem, že čaká vás perfektná budúcnosť, lebo to, s čím sa borili vaši rodičia a teda my dneska ľudia, ktorí niečo manažujeme a riadíme, tak budete to mať o mnoho jednoduchšie práve s týmito nástrojmi, s AI, s chatbotmi a docela vám to závidím. Veľmi v rýchlosti, nechcem ísť do detailov, dôležité je to, že nie je to len pekná vecička mať AI, nie je to len nástroj, ale naozaj to má svoje výsledky. Má to merateľné ukazovatele, kedy vidíme u tých používateľov, že nainštalujem si takýto systém, hneď vidím, kde ma tlačí topánka, hneď vidím, kde mám vyššiu spotrebu, ako by som mal mať. Prečo mám 5 strojov rovnakých, ktoré robia to isté a jeden spotrebováva o 1/3 viac? Zrazu o tom viem, doteraz som o tom nevedel. Je tam nejaká skrytá vada, niečo sa drhne, zlé nastavenie a tak ďalej. Opäť, hneď to môžem odstrániť jednotky percent, častokrát desiatky tisíc eur. Opäť, smerom na uhlíkovú stopu nehovoriac. Ľudská efektivita. Poznáme to sami. Začnem si sledovať kalórie, začnem si sledovať čas na telefóne, ide mi to dolu, hej? Ako náhle hodíte obrazovku s efektivitou spotreby jednotlivých liniek, jednotlivých zmien tej danej továrne, verte tomu, že tá efektivita stúpa. Vidíme to u klientov častokrát o 1/4. Lebo žiaľ, keď nie sme meraní a nikto to nepozerá, tak na to kašleme. Sme ľudia trošku leniví, ale to je jedno. Preto máme AI. Neplatenie pokút, nebudem zachádzať do detailov, nie sme tu dneska asi na priemyselnej konferencii, ale opäť dochádza k rapidným úsporám, opäť znižovaniu rezervovaných kapacít, čo prináša nemalé úspory. No a prediktívna diagnostika. Jednoducho, opäť hýbeme sa v nejakej cirkulárnej ekonomike, nemôžeme stále kupovať nové a nové stroje, nie je to ani ekologické, radšej ten stroj preventívne zachráni, predĺžim mu životnosť. Suma sumárum, čo vidíme, o zhruba 15% sa dá znižiť spotreba elektrickej energie u našich klientov, aj teda vo všeobecnosti. A to znamená vlastne zníženie uhlíkovej stopy o 15%. Toto je to, čo potrebujeme. Musíme sa začať riadiť tvrdými, presnými dátami. Tie úspory tam sú, len ich nevidíme dneska. Takže AI, prediktívna diagnostika, systém prediktívnych alarmov a plánovanie, to sú práve tie body, ktoré pomáhajú. Veľmi v rýchlosti, kde to asi tak vie pomáhať, sú to dneska už cez 10 priemyselných podnikov, ktoré to využívajú, pomáha im to. Sú to nemocnice, ktoré sme teraz dokončovali. Tam sa nejedná len o elektriku, ale aj o vodu, teplotu. Sieť hotelov v Tatrách, alebo napríklad aj prezidentský palác, kde teraz implementujeme tento systém a teda veľmi sa teším na to, že aj v štátnej správe už bude dochádzať k optimalizácii. Tie recenzie si na konci dňa môžete prečítať na internete sami a tie case study som zhruba spomenul. U tých šetrení to dochádza, najmä v tých priemyselných podnikoch, ale čo som ešte chcel je naozaj sa dostať do tej praktickej roviny, kedy mali sme klienta, ktorý nám volal, že nevedeli by ste s týmto pomôcť, že mňa tu bombardujú obchodníci s elektrikou a jeden mi ponúka toto, druhý toto a ja v zásade viem, ako si to mám napočítať, ale ako nemám na to čas a teraz neviem, či je pre mňa dobre ísť s týmto alebo s týmto a docela to súvisí vlastne aj s tým môjim plánom. Čo mám robiť? Tak sme sa začali dávať dokopy, veď my tie jeho dáta máme. A internet má dáta o trhu a má dáta o tej konkurencii. Tak sa ho to opýtam. OK, toto je zadanie a bum. A hodí to. A vyslovene mu vypočíta, čo je pre ňoho najlepšie na základe doterajšej histórie, na základe jeho predikcie a ešte mu vykalkuluje aj úspory v momente, hneď.
Toto je niečo, s čím sa borili doteraz týždne. A my to máme za pár sekúnd. Hej? Potom trebárs, fajn, tak si poviem, že idem do toho a chcem si asi zoptimalizovať aj nejak tú svoju výrobu, nie? Tak na ktorom stroji mi to najviac môže ušetriť? Že kde sa mi ako keby najviac oplatí tento kontrakt? Že poďme sa na to pozrieť spoločne. Tak Dalibor sa pozrie na tie stroje, vidí opäť históriu, vidí kedy, kde sa ako spotrebovávalo, prepočíta a ide. Stroj B23. Prečo? Lebo a tak ďalej. Tá odpoveď, neviem, či nám ešte ďalej hodí. Presne tak. A v podstate celá analýza siahodlhá je spravená hneď. Robili sme ďalšie analýzy. Skúšali sme sa ho opýtať, ako môžem si pomeniť svoj výrobný plán, aby som spotreboval menej. A on už vidí. Tuto máš najväčšiu spotrebu zrovna, keď sú najvyššie tarify, presun si tú výrobu sem a sem, okamžite vypočítal úsporu radovo v tisíckach eur, len na takejto jednej maličkej veci. Je to zatiaľ na testovaní u 2 klientov, vyzerá to, že to funguje, má to dobré výsledky a to, čo sme robili doteraz, tie 3 roky, ten energetický manažment s predikciami a tak ďalej, už prinieslo, by som povedal, docela veľkú revolúciu, minimálne na tom slovenskom trhu energetického manažmentu, ale možno neskromne poviem, že toto priniesie revolúciu celkovo v energetickom trhu, takže budem sa tešiť na to, ak či už teraz prídu otázky alebo potom, a keď o rok si povieme, že áno, Dalibor ušetril milióny eur, znížil spotrebu elektrickej energie o toľko gigawatt hodín a spravil lepšiu budúcnosť pre budúce generácie. Takže ďakujem za pozornosť. Majte pekný deň. Ďakujem vám pekne, Šimon. Z tvojho pohľadu, ako vyzerá budúcnosť riadenia energetiky v podnikoch? Odchádzaš, Šimon? Aha. Iba posledná Nie. otázočka. Predtým, Áno. ako odídeš, zopakujem. Ako vyzerá z tvojho pohľadu budúcnosť riadenia energetiky v podnikoch? No, myslím, že práve som to odprezentoval. Je to o dátach, nie je to už len o tom intuitívnom manažmente, nie je to o reagovaní už na veci, ktoré sa stali, ale je to práve na tej prevencii, na tej predikcii. A tam ležia tie naozajstné úspory. Nie len peňažné, ale potom teda aj tie ekologické. Takže ja sa na to veľmi teším a budeme toho súčasťou. A tešíme sa na to všetci. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Veľký potlesk. Šimon, Staňo.